Ak musíte kontrolovať každú e-mailovú odpoveď svojich ľudí a neustále sledovať, či pracujú, či sú online, nemáte tím. Máte drahú škôlku a vy ste preťažený animátor. Najväčšia pasca dnešných manažérov je, že zamieňajú kontrolu času s riadením výsledkov. Výsledok? Vy nestíhate svoju vlastnú prácu, pretože schvaľujete detaily a vaši ľudia strácajú iniciatívu. Prečo by sa snažili, keď to po nich aj tak celé prerobíte? Riešením nie je pozerať im na prsty, ale preniesť zodpovednosť na nich. Prestaňte riadiť proces a začnite riadiť očakávania. Dajte im slobodu v tom, ako cieľ dosiahnu, ale buďte nekompromisní v tom, čo a dokedy majú vykonať. Urobte tieto 3 kroky ešte dnes. Za prvé, definujte hotovo. Keď zadávate úlohu, presne popíšte, ako vyzerá úspešný výsledok. Napríklad, potrebujem tabuľku s 3 ponukami. Za druhé, určite checkpointy. Nenaháňajte ich každý deň. Dohodnite si jeden pevný čas v týždni na krátky update. A za tretie, zákaz nosenia problémov. Zavedte pravidlo. Ak za mnou ideš s problémom, musíš priniesť aspoň 2 navrhované riešenia. Ty vyberáš, ja schvaľujem. Uvoľnite si ruky a začnite konečne riadiť ako líder. Presný návod, ako nastaviť zodpovednosť v tíme bez neustáleho kontrolovania, nájdete v článku na mojom webe ako riadiť firmu.sk. Odkaz je v bio.